Srdečne vás pozdravujem. Dneska sa budeme baviť o živých vianočných stromčekoch v interiéri a o tom, ako im zabezpečiť čo najlepšie podmienky na to, aby nám vydržali čerstvé čo najdlhšie a u kontajnerovaných, aby nám prežili aj do konca Vianoc. A samozrejme, aby ste sa tešili nakoniec, keďže sú Vianoce alebo sa nám blížia Vianoce, tak by sme si podľa mňa mohli zaspievať aj nejakú vianočnú pesničku. Na začiatok by som ešte spomenul, že živé vianočné stromčeky sú veľmi ekologické riešenie, pretože toto nie sú stromčeky, ktoré boli vyrúbávané z nejakého lesa, ktorý plnil nejaký estetický význam alebo produkčný význam, ale toto sú stromčeky, ktoré sa pestujú práve kvôli tomu a je to ich úloha, ktorú si splnia a tým pádom tú svoju životnú misiu skončili. Aktuálne sú veľmi trendy a obľúbené stromčeky vianočné, ktoré sú zapestované v črepníkoch. Tieto stromčeky sa po premiestnení do interiéru stretávajú s tým, že narážajú na výrazne iné teploty, ako majú vonku. A na nás je teda úloha, aby sme sa snažili tie podmienky v interiéri čo najviac prispôsobiť týmto rastlinám. Nie vždy sa nám to však podarí a určité percento týchto stromčekov skrátka kvôli nevhodným vnútorným podmienkám tento pobyt neprežije a žiaľ dopadnú ako rezané vianočné stromčeky. Ale my si teraz povieme, že ako by sme sa k nej mali správať, aby nám mali tú šancu na prežitie čo najvyššiu. V prvom rade neumiestňujeme ich k výhrevným telesám, ako sú radiátory, krby, kachle a snažíme sa v miestnosti udržiavať teplotu pod 20 stupňov Celzia. O ich optimálnej teplote radšej nebudem rozprávať, lebo to by ste zrejme v tom interiéri nemohli bývať. Ale poznám aj takých ľudí, ktorí si umiestňujú stromčeky do zimných záhrad a v tomto prípade ten stromček má veľmi vysokú šancu na to, aby prežil aj tento pobyt vnútri. Čo sa týka ďalších parametrov, tak je to vzdušná vlhkosť. Tu až tak veľmi ovplyvniť nevieme, ale pokiaľ pravidelne zalievame substrát, v ktorom je stromček posadený, tak relatívne zvyšujeme aj vlhkosť vzduchu v bezprostrednom okolí toho stromčeka a pomáhame mu takisto k lepšiemu prežitiu. Čo sa týka ďalších parametrov, by som už spomenul možno, že ich zbytočne neprezdobujeme nejakými svetielkami, ktoré by mohli byť zdrojom tepla, ktoré by mohli popáliť ihlice. Ten presun stromčeka takisto, ten celkový transport zvonka z teplot, ktoré sa bežne pohybujú v decembri pod 5 stupňov Celzia, tak musíme robiť postupný, čiže nárazovo ten stromček nepremiestňujeme, premiestnime ho najprv ku domu, pri vchodové dvere, následne počas nejakého slnečného dňa ho dáme do nejakého zádveria, kde tá teplota ešte stále nedosahuje tú interiérovú teplotu a potom až s ním ideme do toho teplejšieho prostredia. Čiže toľko k vianočným stromčekom v kontajneri. No a poďme sa pozrieť na rezané vianočné stromčeky. Toto sú stromčeky, u ktorých nemáme ambíciu im pomôcť prežiť ten vianočný pobyt v interiéri, ale máme ambíciu udržať ich čo najdlhšie čerstvé. No a tu postupujeme veľmi podobne ako u stromčekov v kontajneri, ale musíme umiestniť pod tento stromček dodatočnú misku. Poznáme teda aj stojany, ktoré takúto misku už majú v sebe integrovanú. Do tejto misky nalievame vodu, podporujeme opäť tú lokálnu vzdušnú vlhkosť, aby bola vyššia. Takisto aj rezaný vianočný stromček oveľa dlhšie vydrží, ak ho umiestňujeme do interiéru, kde nie sú príliš vysoké interiérové teploty a tie teploty sú pod 20 stupňov Celzia. Takisto platí aj zásada, že ich neumiestňujeme pri výhrevných telesách. A čo by som ešte vyzdvihol pri rezaných vianočných stromčekoch, snažíme sa ich udržať vo vonkajších podmienkach až do bezprostredného času toho presunu do interiéru. Čiže nezdobíme si ten stromček v interiéri na začiatku decembra, ale snažíme sa to obdobie nejak natiahnuť, toho jeho pobytu vonku, v tieni a až pred Vianocami je ideálne tento stromček umiestňovať dovnútra. No a všetko ostatné, aby ste mali tie stromčeky kvalitné, aby boli pekné, o to sa staráme už my, záhradníci, ktorých pre vás pestujeme a ktorých dodávame do vašich domov. Predtým, ako si zaspievame pesničku, tak by som už povedal len v krátkosti toľko, že stromčeky sú už dostupné aj na diaľku. Vianočné už sa veľmi bežne zasielajú prostredníctvom kurierských služieb, takže si ich môžete objednať aj v našom e-shope a vyberať si aktuálne z veľmi veľkej kolekcie
vianočných stromčekov, či už jedlí, borovíc alebo smrekov. Takže prajem vám šťastnú ruku vo výbere vášho vianočného stromčeka a verím tomu, že vám pomôže spríjemniť vaše chvíle vo vašom krásnom, prevoňanom vianočnom interiéri. Ak sa vám naše videá páčia, budeme veľmi radi, ak sa prihlásite na odber alebo si pozriete niektoré z našich ďalších videí.